Tak momentálne sme tú zostavu zredukovali o 4 hráčov, o 4 mená. Jeden je brankár Riečický, ktorý by mal byť nahradený príchodom Adama Husku. Mal by prísť v utorok, pripojiť sa k týmu. Obranca Paťo Koch a potom útočníci Valach a Balaš. Takže títo s nami dneska v príprave skončili. Tá skupina, ktorá tam zostala, v podstate nie je definitívna. Tam sa ešte nejaké zmeny môžu udiať, pretože konkrétne Martin Gernát potrebuje nejaké zdravotné vyšetrenia, aby doktori teda určili, či bude môcť cestovať alebo nebude môcť cestovať na majstrovstvá sveta, takže tá zostava finálna by mala byť niekedy v pondelok. Takže s brankárom Huskom to vyzerá nádejne. Čo sa zmenilo v tom procese? Myslím, že Rangers ho potrebovali ako tretieho brankára, pretože tam mali nejaké zranenie. To sa myslím vyriešilo. Myslím, že letenka je zabezpečená. A hovorím, je to nachystané tak, že vlastne útorok sa pripojí k týmu. V tej záverečnej 26-ke je aj 17-ročný mladý Sikora, ktorý debutoval na Kaufland Cupe. Zaujal? Myslím, že nielen tým výkonom v tom zápase, ale určite aj výkonmi v extralige, ako v tej druhej polovici sezóny hral. Čiže samozrejme je to ďalší mladý, nádejný hráč, ktorému sme sa rozhodli dať šancu. Je veľmi pravdepodobné, že s nami pocestuje aj na majstrovstvá sveta, ale možno, že bude v tej úlohe ako keby čakateľa a uvidíme teda, že či sa nám podarí ešte nejaké posily zo Zámoria dostať alebo nie, alebo či potom by sme ho neskôr zapojili do turnaja.